Čaute, ja som Marek. Čaute, moje meno je Majky. A dneska vás vítame u ďalšieho videa. Toto video sa volá Kto je viac. Je to podobné ako Boyfriend vs. Girlfriend. Ale som tu dneska s Marekom. Môj brat. On má zlomenú ruku. Ináč mám zlomenú ruku. A tu mám otázky. Je ich tam asi 17, neviem, asi tak. 99. 17, asi tak, neviem. A môžeme ísť na toto video. Poďme. No. Začínam ja a kebyže, tak ja keď bude on ťahať, tak ja za neho prečítam, lebo on ešte nevie čítať, takže... Ja som prvá, proste. Kto je viac lakomý? Marek! Ukáž tam. Ja som dal Mareka, lebo stále keď si on niečo kúpi, tak vôbec sa nechce podeliť a nikdy nikomu nič nechce dať, ani keď mu niečo babka dá. Takže tak. Bo ja mám rád sladkosti, Majo. Pomôžeme? No, pozri sa tam. No, ďalej. Kto je väčší závislák? Majky. Majky. Ja zase, keď som u babky, alebo tu doma, ja stále musím byť na počítači alebo Xbox. Ja proste ja hodinu nevydržím bez počítača. On má tam Minecraft. No, toto. No, ťahaj, tam sa pozeraj. Čiže ja som ťahal už. Teraz si ťahal? No, tak ide, ja. Kto skôr zaspí? Marek. Tiež Marek. Majky. Ja stále, keď ideme spať, ja stále skôr zaspím než brat, lebo on sa proste spať nechce. On má tam... Ja mám tam On má veľmi malú spotrebu energie. Ja mám veľkú potrebu, však práve že dlho. Malú. Však dlho vydržím bez spania. On viac. On proste... On by celý život vôbec nespal. Vôbec. Ty si... Však ja v noci aj taký, mami, mne sa nechce spať. Iba jeden. Kto viac zadrží dých? Majky. Sme sa zhodli. Takže ja si myslím, že ja, lebo som väčší, on je menší, ja si myslím, že... Skúsme to urobiť. Nie. On vydrží tak 10-20 sekúnd, možno ani nie 10. Ale ja vydržím minútu 10. Tak. Ja som ťahal. Kto sa nezľakne pri horori? Marek sa nezľakne. No, mám to na úvod. Marek. On sa nikdy nezľakne pri horori. Ja som... Bo ja mám pre sebe matka. Ja som taká sračka, ja sa všetkého bojím. Ale ja dokedy nemám matku, dokedy mám. No, dobre, už môžete naspäť. Kto je viac lenivý? Jasne, že Majky. Som to ja, preto to máme v mojom 10. ročníku, lebo sa mi lenilo ísť dole po misku.
Tiež ja mám tam hry od Xboxu, mám tam všelijak pohádzané, káble mám všetky na kope. A bol si ešte tak lenivý, že si aj zhodil tamto. Ja som bol taký lenivý, že som išiel, proste mamka mi povedala, že mám priniesť prádlo. No ja som položil na zem a som buchnul do zárubne a spadla. Hej, bo ona nie je zalepená. Lebo ona bola zalepená, len ja som behal, sme hrali tu u nás v dome na hračky a tak som sa chytil o to, že som to aj celé so sebou stiahol. A teraz to spadlo, keď som tam uložil toto prádlo vypraté a to spadlo, bo som do toho buchol. Takže tak. Nepozeraj sa. Počkaj. Kto je viac nezodpovedný? Ja. To, čo som teraz ráno povedal, to tiež patrí k tomu, že som nezodpovedný. Ale zase... On sa nestará. Ja napríklad mamka mi povie, že urob mu večeru, ja taký, dobre urobím mu. Ona ide do babky, normálne, že jej pomôcť upratovať, lebo je chorá. A príde domov a Dudo plače, že som mu nezrobil večeru. On je taký lenivý. Ježiš, ja som... Jaj. Kto je väčší športovec? Ja? Neverím. Ja. Ja som Ja som i väčší závislák, i väčší športovec. No, pravda. Ja viem, že sa rýchlejšie behať, no on vôbec nevie ani behať. Ja predbehnem druháka bratranca. A je rýchlejší než ja. A ja predbehnem i môjho ocka. Ja som väčší závislák, ja som všetko naj. No. On opravdu raz Windows 10. Dobre, no. Predposledná otázka. Kto je viac hanblivý? Ja, Marek. Majky. Ja keď niekde prídem, napríklad do mojeho bratranca, tak ja som taký utiahnutý, taký skrčený, radšej som ticho, ale Marek, on proste, jemu je jedno kde, i keby bol pri prezidentovi, on by prišiel, on by skakal po gauči, po stole, Aj, rozbijaj všetko. Rozbíjal by všetko. Koľko otázky sme vyhľadili? Posledná otázka, neviem prečo som to miešal. Joj, kto má radšej školu? Ja mám radšej školu. Marek má radšej školu. To prvý ročník, ja som sa tešil, ale druhý ročník, keď som vedel, čo to je, tak sa mi tam veľmi nechcelo. A ja mám samé jednotky, bo v prvým ročníku to je ľahké. Prvý ročník. No. Ale ja... Takže tu by som to dneska ukončil. Bol by som rád, keby ste toto video podporili odberom. Dajte like. Dajte like. Hranica lajkov, tak Hodinu. 100 lajkov
a Hodinu podporenie lajkov. odberom, keď tak nejaký komentár. Takže čaute.